Stredná odborná škola agrotechnická je škola s dlhoročnou tradíciou. Svojim žiakom ponúka úplné stredné odborné vzdelanie, a to v 3 študijných odboroch. Stredné odborné vzdelanie v 1 trojročnom a nižšie odborné vzdelanie v 2-ročnom učebnom odbore. História našej školy siaha do roku 1966, kedy vznikla zlúčením poľnohospodársko-technických škôl v Bánovciach nad Bebravou a v Beladiciach, kde sa začali vzdelávať žiaci v agrotechnických odboroch, v poľnohospodárskych aj v strojárskych, a tieto odbory pretrvávajú dodnes, pretože je o ne stále záujem. Škola sa predovšetkým zameriava na pravidelnú komunikáciu so žiakmi aj ich rodičmi. Na tejto škole môžu žiaci študovať v 3 študijných odboroch, 4-ročných. Je to programátor CNC strojov, zvaracích a zariadení. Potom je to študijný odbor agropodnikanie, v rámci neho sú 2 zamerania, pestovateľstvo a farmárstvo. A posledný, ktorý ponúkame, 4-ročný, je bioenergetika. Čo sa týka 3-ročných učebných odborov, žiaci môžu študovať agromechanizátora, opravára, záhradníka a od budúceho školského roku je to aj 3-ročný odbor nástrojár. V rámci odboru agropodnikanie žiaci získavajú úplné stredoškolské vzdelanie ukončené maturitnou skúškou. Absolventi tohoto odboru sa stávajú kvalifikovanými pracovníkmi pre technicko-hospodársku a riadiacu činnosť v podnikoch, ale aj pre vedenie malých a stredných podnikov. Taktiež môžu pokračovať v pomaturitnom štúdiu alebo v štúdiu na vysokej škole. Momentálne sa nachádzame v školskej záhrade. V areáli sa nachádza aj nový sklenísk, ktorý bol daný do prevádzky v roku 2015. Žiaci tento rok už v ňom pestovali zeleninu. Žiaci majú možnosť v areáli tejto školy ošetrovať ovocné stromky, v 3 radoch jablone, v 1 rade hrušky, broskyne, sú tu slivky, máme tu aj okrasný záhon. Na teoretickom vyučovaní vychádzame zo základných učebníc, ktoré teda máme k dispozícii. Okrem toho používame odbornú literatúru, naše pole, sadia vinice, záhradkára, floristika. Na teórii získavajú žiaci tieto teoretické vedomosti a na praktickom vyučovaní zase praktické zručnosti. To, čo sa na teórii naučia, majú možnosť si vyskúšať. V odbore agropodnikanie škola spolupracuje s viacerými firmami, v ktorých žiaci získavajú individuálnu prax. Žiaci tejto školy v podstate chodia ku mne na prax do mojej firmy, ktorú vlastním už 14 rokov, postupne som ju vybudoval. Chodia ku mne na prax po týždni, vždy 2-3 žiaci a učia sa v podstate sadiť balkónové kvety, ako sú muškáty, surfinie a rôzny balkónový materiál. V odbore programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení taktiež žiaci získavajú kompletné stredoškolské vzdelanie ukončené maturitnou skúškou aj výučným listom. Absolventi teda získavajú všetky potrebné vedomosti a zručnosti, aby sa uplatnili na trhu práce. A taktiež majú možnosť pokračovať v štúdiu na vysokej škole so strojárskym zameraním. Vyučujeme systémom simulácií programovanie CNC strojov. V rámci 2. ročníka vyučujeme klasické G-kódy, v rámci 3. ročníka vyučujeme synumerik, či už sústruženie alebo frezovanie, a v rámci 4. ročníka taktiež na programovanie vyučujeme tzv. CAD/CAM systémy, kde spájame grafické systémy, to znamená kreslenie na počítači a s následnou simuláciou v niektorom programe, napríklad ako je EdgeGame. V tomto študijnom odbore škola vyučuje formou duálneho vzdelávania. Začali sme s tým od tohto školského roku s 1 zmluvnou firmou. Podobne plánujeme s ďalšími 3 zmluvnými firmami pokračovať v duálnom systéme vzdelávania v učebnom 3-ročnom odbore nástrojár. Čo sa týka uplatnenia absolventov našej školy, môžem konštatovať, že v minulom školskom roku sme skončili v rámci mesta Topolčany zo všetkých stredných odborných škôl na 2. mieste. Škola disponuje aj školským internátom, poskytuje ubytovanie nielen svojim žiakom, ale aj iným žiakom z Topolčian, ktorý bude momentálne rekonštruovaný na komplet v školskom roku 2017-18 a máme tu deti, ktoré nás našli z regiónov, alebo teda z krajov Trenčianska, z regiónu od Piešťan,
Máme tu dokonca deti z Oravy, čiže stávame sa v podstate v agroodboroch školou s nadregionálnou pôsobnosťou. V rámci školy majú žiaci možnosť využiť aj rôzne voľnočasové aktivity či zúčastňovať sa rôznych súťaží. Škola sa zapája do projektov, vďaka ktorým sme vybavili školu modernými pomôckami, ktoré sa pravidelne na vyučovaní využívajú. Tak v našom odbore, ako už z názvu vyplýva, sa učíme programovať CNC obrábacie stroje a zariadenia. Najprv sme sa museli naučiť čítať a kresliť technické výkresy a potom sme sa presunuli na počítače, kde si vlastne môžeme naprogramovať súčiastku od úplných základov, ako sa má vyrábať. Škola nám poskytuje aj možnosť urobiť si zváracký kurz. Už pracujem vo zvárackej firme, ale vzhľadom k tomu, že to je zváracká firma, tak som tam viac potrebný ako programátor CNC strojov. Chcem apelovať aj na rodičov, aby svoju budúcnosť svojich detí prehodnotili a zamysleli sa nad uplatnením, nad tým, aby naše deti zostávali na Slovensku a nevycestovali za pracou do sveta, čiže aby boli vzdelaní v odboroch, ktoré majú uplatnenie na trhu práce, a tieto odbory im ponúka práve aj naša škola.